Bolo to tej noci, keď sa narodil Spasiteľ. Na zemi sa ešte len zmrákavalo, no v nebi už boli porobené aj posledné prípravy. Anjeli stáli okolo Božieho trónu a očakávali veľkú chvíľu, keď sa Boh stane človekom. A hoci sa to na nich nepatrilo, trošku závideli ľuďom, že budú Ježiška stále vidieť, hoci kedy sa ho budú môcť dotknúť, rozprávať sa s ním, ba aj objať ho budú môcť. Takto sa medzi sebou rozprávali. Aké by to bolo úžasné, keby sa tak stal anjelom. Stále by bol s nami, aby my by sme neustále klačali okolo neho. A na rukách by sme ho nosili po celom vesmíre. A ukazovali by sme mu všetky krásy a zaniesli ho ko všetkým dobrým dušiam, aby sa s nimi potešil. A nemusel by pritom ani krídelko mávnuť. Všade by sme ho odniesli. A na zemi bude aj zima, mráz, nečas a zlé cesty, veď to poznáme. Veru, Boží syn by sa mal stať anjelom. Pán Boh sa však zamračil, keď videl, akým myšlienkam sa to anjeli oddávajú. A tak k ním prehovoril, aby ich napomenul. Smutno mi je, že závidíte mojim pozemským deťom. A buďte takí, aby som nemusel zachraňovať aj vás, ako idem teraz zachraňovať ľudí. Vtedy zvážnela tvár Pána Boha, lebo uvidel, ako bude jeho synovi medzi ľuďmi. A vtedy nastala na zemi nočná tma. Nebeský Otec si teda povolá knieža anjelov, archaniela Michala. Dieťa moje, blíži sa chvíľa, ktorú som určil. Choď na zem a vyber dobrých, láskavých a spravodlivých ľudí, ktorí budú hodní toho, aby sa ako prví dozvedeli, že môj syn sa stal človekom a že pre ľudstvo nadišla doba spásy. Ale vyberaj pozorne, aby sa táto milosť nedostala nehodným. Archaniel Michal si teda vzal svoje krídla a letí na zem. Rozmýšľa, kto prvý by sa mal dozvedieť tú veľkú novinu. Boží syn bude prvý medzi ľuďmi, pán a kráľ ich duší, srdc, ich myslí. Bude preto vhodné zájsť ich terajšiemu vladárovi a oznámiť mu, že prichádza jeho veľký vzor, kráľ kráľov, aby mu mohol pripraviť dôstojné privítanie. Nuž zletel do Herodesovho paláca, lebo Herodes bol vtedy vladárom izraelského ľudu, medzi ktorým mal Boží syn prísť. Herodes sedel na tróne a mal okolo seba dvoranov a zákonníkov. Kričal na nich tak, až sa triasli steny paláca. Dám vás popraviť, ak mi do rána nezistíte, či sa naozaj narodil ten židovský kráľ, ako sa mi prisnilo. Ak je to pravda, prinesete mi jeho mŕtve telo, rozumiete? Inak dám umúčiť vás aj vaše rodiny. A teraz chodte, nech vás tu už nevidím. A ty, stráca, nudíš ma, otravuješ. Nech sem príde niekto, kto mi zažene tie zlé myšlienky, čo ma prenasledujú. Inak vás vykantrím, aj tak ste na nič. Svätý archaniel Michal, ktorý to všetko z diaľky pozoroval, sa prelakol. Nečakal viac a už stál v nebi pred Pánom. Hneď mu rozpovedal všetko, čo videl. Nebeský Otec vypočul, čo mu hovoril, osmutnel a preriekol. Máš pravdu, Michal. Ľudia zlého srdca, tyrani, aj keď sú králi, nemôžu prísť pred Božiu tvár. A nemôžu tam prísť ani tí, čo túžia po pomste alebo po sláve. Choď však len, syn môj, ešte raz a hľadaj ďalej. Letí teda znova svätý posol na zem a hnevá sa na seba. Nemudro som to urobil, ako som len mohol ísť ku svetskému vladárovi, keď Pán chce na zemi založiť duchovné kráľovstvo? Kam len mám ísť? Už viem, pôjdem ku kňazom a tým oznámim, že chvíľa Mesiášovho príchodu je tu. Áno, oni sú najvhodnejší na to, aby sa ako prví dozvedeli túto novinu. Vo veľkňazskom dome v Jeruzaleme, kam anjel zamieril, bolo rušno. Práve zasadala kňazská veľrada. Archaniel sa potešil. Najlepší sú pohromade. Práve vhodná chvíľa pre moju zvesť.
Zastal si medzi nimi neviditeľný a už aj počúva, čo práve hovoril veľkňaz. Je naozaj podľa písem čas, keď má prísť Mesiáš. Možno nás delí od neho už len pár mesiacov, možno len pár týždňov, ba pomazaný môže prísť priam každý deň. Potom bude naša povinnosť dostať sa do jeho blízkosti a za každú cenu si zabezpečiť svoje postavenie. My sme stĺpom a oporou viery i ľudu. Musíme mať teda primerané možnosti a primeraný vplyv. Len my mu budeme musieť byť radcami. My ho budeme musieť oboznámiť s pomermi a zasvetiť do písma. Archaniel tomu vôbec nerozumel. Čo má kto byť pánovým radcom? Čo má kto pána oboznamovať s pomermi? A čo ho má kto zasvedcovať do písma? Nahliadol im do srdc a zhrozil sa. Videl tam lakomstvo, pýchu, všetky tie intriky, nelásku a povýšenosť, všetku falošnosť, pokrytectvo a túžbu pomoci, ktoré v tých časoch špinili česť a stav kňazov vyvoleného národa. Poďte, oboznámime s naším plánom ostatných členov veľrady. S bolesťou v hlase to všetko vyrozprával nebeskému Otcovi. Ten bol smutný ešte viac, ale predsa len opäť poslal archaniela Michala na zem. Áno, dieťa moje, ani pyšní, pokryteckí a sebeckí nie sú hodní vítať Boha na zemi. Choďte však ešte, iste nájdeš takých, čo si to zaslúžia. Letí teda tretí raz archaniel Michal a jemu trpko. Keď nenašiel medzi vedúcimi Izraela ľudí vhodných vítať Mesiáša, kdeže ich má nájsť? Len tak blúdi nad krajmi júdskými a nevie kam zájsť. Až mu napadne. Veď si ako miesto narodenia svojho syna vybral pán Betlehem, isto to urobil, pretože tam bývajú ľudia poriadni, statoční a zbožní. Určite tam teda nájdem takých, ktorým prislúši čest ako prvý zastať pred Spasiteľa. Zamieril teda do Betlehema. V tie dni bol v Júdsku i na celom zemskom okruhu súpis ľudu. V každom meste bolo veľa pocestných a cudzincov, ktorí prichádzali tam, kde mal korene ich rod a chceli sa zapísať. Podpis. Ďalší podpis. Meno. Jozef z Nazaretu. A toto je moja žena Mária. Podpis. Betlehem bol teda plný cudzincov. Nebolo domu, kde by ich nemali ako noclažníkov. Medzi ľuďmi, čo hľadali prístrešie, boli aj Jozef s Máriou. Ale nebolo tiež domu, kde by sa nelakomili na peniaze, kde by pocestných neklamali a nezdierali. A koľko bolo takých domov, kde sa robili nečestné obchody, ba vyskytli sa aj rabovačky, zbojstvá, krádeže a vraždy. K službám. A peniaze máš? Mlčíš? Chceš si bez peňazí a chceš niečo od ľudí? To teda nie. A veci zašli tak ďaleko, že sa v celom Betleheme nenašlo pre pannu Máriu a pre jej ženícha kvôli ich chudobe prístrešie. Pozri, Jozef, tam je akási maštal, tam sa uchýlime. Obaja sa teda museli uchýliť do opustenej maštale v poli. Boh teda príde na svet v stajni. Nebeský Otec dlho mlčal, keď mu anjel rozpovedal, čo skúsil. Veru, ani lakomci, ani úžerníci, ani nemilosrdní ľudia nie sú hodní prísť pred Božiu tvár. Choď však len, určite nájdeš ľudí dobrého srdca, čistej mysle, prostého ducha a pokojnej odovzdanosti do mojej vôle.
Tým oznám prvým, že prišiel svetu Spasiteľ a tých pozvi prvých pred tvár môjho syna. Smutná a presmutná je to cesta pre Božieho posla. Prešiel už všetky izraelské mestá a dediny a nenachádza ani jedného človeka, ktorý by bol hoden vítať Spasiteľa na zemi. Ľudia nevedeli dať svojmu Bohu ani prístrešie hodné človeka. Ako by mu teda vedeli pripraviť hostinu dôstojnú Boha? Unavený sa teda svätý Boží posol vydáva na cestu k betlehemskej jaskyni, že si pozrie miesto príchodu Božieho syna. Je zahlbený do svojich myšlienok, keď ho vyruší akýsi krik. Chúďatko, chúďa, chytro, stričko, Beláska si zlomila nohu. Aniela to dojalo. Vidí, ako pastieri ovečku ľutujú, hľadia ju a rozprávajú jej ako človeku. Ale rozhodol sa, že ich ešte pre istotu vyskúša. Premenil sa na človeka a hrubo im hovorí. Chlapi, čo ste, babi, toľko sa maznať s hlúpou ovcov? Odtrepte tomu hlavu o skalu. Nie je div, že sa nad ňou nepustíte do plaču. Máš cit v sebe? Čo ti to zviera urobilo, že ti je tak v ceste? Keď archaniel videl jeho čistú dušu, potešil sa, ale skúšal ďalej. Siahol do vrecka a vytiahol záhrst peňazí. Zober si, sú práve strieborné a urob, ako som ti kázal. Cudzinec, aj my máme hriechy, ale máme aj svedomie a srdce. Nechaj si svoje peniaze. Ale budete bohatí. Ako som povedal, nechaj si peniaze a nech je s tebou Boh na ďalších cestách, ak si to zaslúžiš. Aniel sa potešil, lebo konečne našiel to, čo hľadal. Tak predsa, konečne som našiel ľudí, ktorým prislúži česť zastať pred Božieho syna. A vtedy vidí, že najväčšia chvíľa dejín nastala. Spasiteľ je už na svete. Zrazu pastierov oslepila prudká žiara. Nad zemou sa rozľahli jas a spev, hudba a mnohé vône. Medzi pastiermi stál oslňujúco žiarivý Boží posol a ohlásal im najvýznamnejšiu správu svetov a vekov. Nebojte sa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude patriť všetkým ľuďom. Dnes sa vám v Dávidovom meste narodil Spasiteľ Kristus Pán a toto vám bude znamením. Nájdete dieťatko zavinuté do plienok uložené v jasliach. Zo synov ľudských Ježiš Nazarecký je najkrajší. Po jeho ústach rozlieva sa pôvab, preto ho Boh požehnal na veky. Jeho trón je Božím trónom a jeho žezlo sa volá spravodlivosť. Glória! Všetci sa radujme, malého Ježiška v jasliach privítajme.